Vítajte späť pri ďalšom gafáckom videu. Mám úsmev na tvári, teším sa z toho, že som opäť na Orave, som v servise, pri Ferkovi, zastihol som ho v práci. Ja hovorím, nechal som si bundu, lebo na Orave je už zima a Feri mi hovorí, že zima iba darebákom, že nič nerobia. Ferko, čo práve dnes robíš s týmto autom? No, ideme si spraviť kompletnú zimnú prehliadku auta. Ja som si niekedy myslel, že to je také pritiahnuté za vlasy. Ideme auto pred zimou kontrolovať, ale aj pri týchto zimách, aké sú, mám pocit, že vždy to treba asi urobiť, nie? No, jasne. A na Orave by som povedal, že dvojnásobne. Inak, prebehol som sa predajňou a pozri, čo som Divajnovi ukradol zo stola. Že kontrola stavu auta, taká mnemotechnická pomôcka je v gafe, že čo ideme kontrolovať, tak začíme asi chladiacou zmesou. No, môžeme. Aj keď. Pre mňa to bola téma, keď sme mali Škodu 100, lebo kedy tam bola destilovaná voda a dali sme Fridex na zimu a tak sa to nejak menilo. Ale dnes tých autách je tak či tak nemrznúca odnova. Treba to kontrolovať? Jasné, treba to kontrolovať, lebo takisto má nemrznúca zmes servisný interval výmeny 2 roky alebo 50 000 km, lebo tam vznikajú pôsobením, ako sa zohrieva, tak vznikajú rôzne produkty v skladu, ako je z hadíc, rôzne nečistoty a tie znižujú účinok chladenia. Dobre, treba sa držať, ja neviem, toho intervalu výmeny, alebo to treba otestovať a keď je to OK, tak... Tá kvapalina bude ukazovať ten pod mrazu, ale treba ju pravidelne meniť, potom sa nám zanášajú radiátory poriadne, nekúri nám to, sú tam rôzne nečistoty. Treba dodržiavať výmenu. Inak s týmto som sa stretol, že keď je zanedbané auto, že potom mi nekúria, takže tie problémy sa potom začnú tak trošku násobiť. Dobre, tak ako sa to dá skontrolovať? No, klasický refraktometrom. Ja si myslím, že budeme do mrazničky dávať, vieš? Môžeme aj tak. No my sme takedy to mali tak v bytovke, oco odobral z chladiča, vieš, a sme dali na balkón. Ale vtedy mrzlo dosť pravidelne, teraz to dáš také nie. Tak tu máme bod tu hnutia do minus 40, je akurát namiešané. Ukáž. Môžeš si to pozrieť. Ja to vidím jasne, už dnes sa máme lepšie ako včera. Aha, áno. Čiže tam vlastne na minus 40 potom začína to modré tam. Áno. Tak v tomto prípade ju považujeme za dobrú? Z tohto hľadiska ako tu hnutia je dobrá, ale nevieme prakticky, kedy bola menená, není tu žiaden záznam o tom. Ale my nemusíme ju meniť. Nemusí sa meniť. Čiže toto je jednoduchá kontrola a teraz si povedzme niečo o tom, ako si takú kvapalinu správne v obchode vybrať. Divi, ružová je dobrá, alebo akú si mám vybrať? V tu téma trošku medzery, lebo išiel som aj do návodu pozerať a bol som trošku dezorientovaný a očakávam, že keď prídem do gafa predajne, tak mi povieš, alebo ako to je. No jasné, každé auto má v podstate inú kvapalinu. Volkswageny používajú inú, BMWčka používajú inú, takže vždy vieme to vlastne podľa typu vozidla vyhľadať, ktorý typ tam ide a je vlastne ľahko zistiť aj to množstvo, koľko tam tej kvapaliny do celého obehu ide. No a teraz otázka. Keď prídem do predajne, tak stačí, keď ti poviem, že mám Hyundai taký a taký, alebo radšej vínko doniesť. Ako, nie, že vínko, ako uplatňovať, ale... Tak keď je to číslo, je to rýchlejšie, dá sa to pozrieť, lebo tým pádom vlastne hneď dám nahodiť typ motoru a môže sa líšiť tam nejaký rozdiel, alebo v roku môže byť nejaký rozdiel, takže keď je číslo, je to vždy jednoduchšie. Lebo podľa mňa to je schodnejšia cesta, ako ty mi začneš hovoriť G taká a teraz. Zmerali sme s Ferkom, že tu je v podstate bod mrazu s rezervou. A ako to urobiť tak, aby bolo aj auto na tom bezpečne, aby sme neutrácali veľa peňazí, ale menil by si to nejak aj preventívne? Tak pokiaľ tam je nejaký záznam, alebo človek nevie, keď kúpi auto, že kedy to bolo vymenené, tak šiel by som radšej do toho. Takže nie je to nejaká drahá položka, na takéto bežné auto ako ten Hyundai Elantra, tá chladiaca kvapalina vyjde okolo nejakých 15 €. S destilovanou vodou. Samozrejme, najlepší pomer týchto kvapalín je 1:1, vtedy je minus 35, minus 37 vlastne nariadená, takže to je taký originál pomer. Čiže destilovanú vodu, kvapalinou a asi to stojí za to, nie? Určite. A čo ďalej? Chladiaca zmes, OK, ideme na brzdovú kvapalinu. To som zvedavý. Ferko, môžem na Orave v zime uvariť brzdovú kvapalinu? Môžeš, jasné. Keď obsahuje veľké percento vody, lebo kvapalina ona dokáže z ovzdušia brať vlhkosť, na seba ju viaže a prakticky ty keď pôjdeš dole do Novalny, má veľké percento vody, brzdy sa prehrievajú, dokáže sa tá brzdová kvapalina zvariť, vytvára vzduchové bubliny, tým pádom sa či zavzdušnia brzdy.
No a toto vidíte, ako dopadne človek, ktorý stále testuje nové auta. Lebo ja toto akože nepoznám, lebo stále mám auto, ktoré má mesiac, hej? Alebo doma mám možno ročné. No dobre, tak to som zvedavý, ako na tom dopadne na relatívne slušnom aute naše meranie. Pozri, aký on má nástroj na to. Ja si myslím, že v prvom rade tam nie je úplne dosť tej kvapaliny. No, ťažšie sa merá, ale vidíme, že už tu je nejaký obsah vody. Takisto brzdová kvapalina má servisný interval 2 roky na výmenu, či auto jazdí alebo stojí. Dobre, je to tu niekde zapísané? No, Nenašli nie, niečo? nič. Čiže mám prvé poznanie k tomu, aby ste mali auto na zimu tip-top vždy pripravené, je dobre si robiť záznamy. Ak to nie je tu napísané, tak možno dať do knižky. Brzdová kvapalina, ja si na motorke všetko píšem, kedy merám reťaz a tak ďalej. Čiže toto by bolo dobre zaznamenať. Tu by sme teda takto v tomto odporúčili vymeniť kúpiť. Samozrejme výmenu. No, a teraz som zvedavý, čo by Dylan povedal na to, že akú kvapalinu by sme vybrali, či racingovú nám treba do Hyundai. Myslím si, že to by bolo zbytočné. Klasická do tohto typu auta ide do 4. Tiež sa to dá vlastne preveriť v systéme, že aký typ je tam odporúčaný, ale to je klasika do 4. Aj na toto býva aj návodok na použitie auta, pekne napísané, že ktorá či to do 4 a tak ďalej. Áno, v podstate do 3 má iba nižší bod varu, hej. Takže nebol by problém, aj keď sa zmiešajú, ale štandardne sa používa tá do 4. A diváčka chce vedieť, koľko to bude približne stáť, kde sa hýbeme. Do auta ide tak zhruba liter brzdovej kvapaliny, tam sa cena pohybuje od nejakých 7 do 10 eur, v závislosti od značky. A teraz otázka, Ferko, či to mení kto má na kolene, alebo to prepláchnuť akože v servise. Toto je také, by som teda zásadné. No tak doma by som tomu neodporúčal, lebo už viac menej tieto nové auta majú všetko v systéme ABS, ESP, že sa to nedá tak klasicky. Musí sa kompletne vyťahnuť stará kvapalina, odsať a cez mašinu tlakom ozvučňovať systém. Nedá sa to už len tak ozvučňovať ako klasický šľapáň, ako kedysi. A ja vaše poznania potvrdím opäť z motorkového segmentu. Ja som tohto roku na zadnej brzde sme boli trošku sa športovo povoziť. A ja neviem, mala v podstate čo? 3 roky mala tá kvapalina a veru mi vyfrčala, vyhrela a musel som motorke meniť. Takže niečo na tom bude. A za mňa prichádzame k tomu najdôležitejšiemu stavu akumulátora. Ono niekedy to môže byť tak, ide, nejde, štartuješ, neštartuješ, lenže ťa to môže stihnúť práve uprostred zimy. Takto sa ti zdá, že štartuješ a príde chladný deň a nejde. Čo je dôležité pri baterke, tak akože v kocke. No veď pri batérii prakticky sú teraz tie viac menej bezúžbové batérie, čiže starať sa o batériu môžeme akurát, že kontrolujeme si kontakty, či nie sú zaoxidované, aby boli čisté a pravidelne ju dobíjať, jak jazdíme krátke trasy. Inak toto je veľmi dôležitý kontakt. Stáva sa, že keď sa to uvoľní, tam to potom naoxiduje. To má taký odpor, že tá baterka to nevládze prebiť, ako sa povie ľudovo, a tým pádom už ona sa zle dobíja, ani do nej to nejde. Dobiť si myslela aj normálne, že malou, jednoduchou nabíjačkou, ktorá sa dá kúpiť v predajni. Oni dokonca majú aj taký akože recovery systém, taký, že udržiavací, že ju pekne akože drží v kondícii. Za mňa, opäť teraz možno zo sveta motory, ak je niečo dlhodobo odstavené, oplatilo by sa to dať asi na taký udržiavací režim. Áno, určite, ak máme auto dlhodobo odstavené, ideálne ju je odpojiť, vyťahnuť, dať ju do suchého teplého miesta batériu. Čiže zhrnuté, počiarknuté, dnes nemusíme dolievať elektrolít, otvárať baterku, ona je bezúdržbová, ale vlastne nie je. Čiže auto by malo jazdiť v kondícii. Moja skúsenosť, keď sme mali doma aj tie staršie autá. Ak to auto furt behalo, bylo kilometre, nám vydržala aj 8 rokov baterka. To bolo tým, že sa pravidelne dobíjalo. No poďme sa pozrieť na túto. Kontakty vyzerajú byť akože celkom OK. Takže je to klasická batéria, 680 A. Takže 680 A má od výroby. Áno. Když píše, že je v poriadku, ale treba ju dobiť. Že bolo by ju treba trošku akože oživiť. No a dobre, kedy merať baterku?
Po prvom štarte, ktorý sa mi nezdá, lebo zase ten prvý štart, dajme tomu, že dnes ráno by som išiel a to auto urobil tak, že bram, že naskočilo by, a keby som išiel merať, no tak hneď po tom štarte ona akože vyťahnutá trošku. Áno, batéria by sa mala ideálne merať, keď je plne nabitá. A kedy by si odporúčal vymeniť batériu, že taká tá hrana, že dobiť, nedobiť, alebo už radšej si kúpiť novú batériu? Hlavne by som sa odrážal od veku tej batérie. Baterky väčšinou už teraz tak vydržia, keď sa o ňu stará 4 až 6 rokov, no podľa toho ako jazdíš krátke trasy, vydrží menej tá batéria. Čiže keď už dosahuje ten rok, tak by som už prakticky odporúčal výmenu tej batérie. Akože keď dosahuje, neviem, 4 až 6 rokov, tak sme to mysleli, dobre. A keď auto dlho stálo, tak si ju najskôr skúsim zobudiť vedomé, že Samozrejme. a teraz pri moderných autách neodpájať sa baterku, však nechať ju zapojenú a tak aj dobíjať aj všetko. Sú už na to dobíjačky, nabíjačky prakticky, že nemusíš odpájať. Sú inteligentné, aby sa vypne sa sama, nemusíš nič riešiť. Tak. A keď už baterka zomrela, tak si povedzme, akú si vybrať. Dobrý deň, prosím si čo najsilnejšiu, najväčšiu baterku, nech mi to auto utiahne. To neodporúčam určite. Nie je zase najlepšie dať nejakú brutálne veľkú a silnú baterku, lebo zase to auto je nastavené aj alternátor. Keď dáte do auta nejakú silnejšiu baterku, tak nedobijú na 100%, čiže tá baterka trpí. Takže dobre dať nejakú silnejšiu alebo nejakú, čo má vyšší štartovací prúd, áno, ale zase nie nejakú najväčšiu, ako táto napríklad aj to bežné auto. Ja sa osobne držím tým, keď už musím meniť batériu, taká, aká je v tom aute, ako to výrobca navrhol. Tak. Dobre? Teraz na čo si dať pozor pri výbere, lebo môžu byť rôzne cenové relácie, tak akože čím sa orientovať, ako. Čo by si mi odporúčil v obchode? Tak prvá vec je to, že vždy tiež pozrieť podľa auta. Niektoré auta majú dokonca opačnú polaritu na baterkách. Že plus štandardne je vpravo, ale niektoré auta potrebujú vľavo, hej? Takže pred kúpou najlepšie si pozrieť podľa tej starej baterky. To je úplne geniálne. A keď si napríklad nafotím na telefón, že takto to mám v aute, je to lepšie. Jasné, je to jednoduchšie pre nás, áno. Lebo ono v podstate dnes, to nie sú už také, že káble, dnes tam máš v podstate takú hrču, ktorú tam musíš dať, napasovať. Čiže, aby to bolo ľavo, pravo, aby nám sedeli údaje výrobcu a teraz možno ísť do drahšej batérie, alebo keď máme tie špecifikácie, že čo by si ty odporúčil? Tak samozrejme hlavne pozerať na ten štartovací prúd. Keď má trošku vyšší štartovací prúd, tak je to lepšie, hej. Tie prémiové baterky majú aj vyšší štartovací prúd, takže ak môžem odporúčať skôr tie prémiové značky Chivarta, Excite, to ma nikdy nesklamalo, takže toto by som odporúčal, ak môžem poradiť. No a teraz výmena batérie. Ono to už nie je taká sranda, že vyhádžem káble, buchnem baterku a už to ide. Ono ako asi naštartujem auto, Áno. pôjde. A čo treba ešte urobiť? No napríklad táto baterka už vlastne je gelová. Tieto baterky aj v niektorých autách treba vlastne nakladovať. Keď vymeníte baterku, treba zobrať diagnostiku a v servise vám to vedia spraviť. Samozrejme je u nás. A myslíš, že by sa mohla tak zvládnuť situácia, že mám problém s autom, kúpim si baterku, dám ju, naštartujem a pôjdem do servisu, že dá sa to aj tak? Áno, jasné. To už nie je taký problém. Samozrejme, keď mám auto doma, pokazí sa tá baterka doma, tak vymeniem baterku doma, prídem do servisu, nakodujeme, urobíme, aby bol zákazník spokojný, aby to fungovalo všetko, ako má. No a teraz si tipnite, čo je na zozname ďalšie. Veľmi dôležité a nie technicky náročné. Ak ste tipovali stierače, tipovali ste správne. Za mňa veľmi dôležitá vec, ja chcem vidieť na cestu, to mám ešte aj zrelý jednoducho, ja musím mať čisté okno a nie väčšej nervy ako keď a mi to akože nestiera, dobre? A ešte keď to vrzgá je do toho. Divi, ideálne keď takto prídem za tebou, toto chcem. No to je najlepšie, lebo viacero stieračov majú iné ukity, takže najlepšie prísť takto stieračom, premeráme dĺžku, pozrieme uky, dostaneme znovu a hneď ideš lepšie stierať ako na tých starých. Dobre, ale ešte je aj možné, že neviem, donesiem ti fotku alebo poviem typ auta. Dá sa aj tak, jasne vyhľadať. Niekedy je to viacero typov, ale pokiaľ prídete aj na tom aute do predajne, tak vieme vonku vybehnúť, pozrieť si to, skontrolovať. Poprípade vieme aj pomôcť vymeniť stierač. Nie je to nejaká, vidíš, tam si to zvládol rýchlo. Tak toto už keď viem stierač vymeniť, už som iný človek. Ešte čo by som tým stieračom dodal, tak veľký problém je pred zimou, odporúčam, aby si všetci vymenili vlastne vodu vo strekovačoch, lebo keď ti to zamrzne, zničíš nádobku, motorček a garida. Inak toto býva, že téma ostrekovače, hej, aj na pumpe ti to pripomína, tak ako si, čo som debil, ako si, a aj tak to ľudí chytí. To je akože zásada,
ja mám tak zaužívané, že úplne to všetko vyžubujem von a potom, keď nalejem novú, tak ešte chvíľku to tak akože nechám prepláchnuť, prestriekať, aby to akože bolo, dobre to robím. Výborne, takto keby to robili všetci úplne perfektne. A na Orave koľko treba mať akože aký pomerenie, minus 25? Tak ide zase o to, že keď je minus 20 vonku a to nárazová teplota je nižšia ešte, tak môže tá minus 20 pri minus 25 už brznúť, hej? Takže ideálne možno na tieto zimy aspoň to minus 30. Napríklad ja večer takú vec robím, keď odstavím auto niekedy, tak trošku tak šplechnem, lebo tebe sa to aj odparí, alkohol sa ti odparí v tých tryskách, takže za mňa je to akože toto ideálne. Ty dávaš takto stierače hore v zime? Nie, použil napríklad aj podložku pod červesko, to je super aj na snežiti. A druhé, to je dobre použiť nejakú podložku, lebo najlepšie na stierače pôsobí to, keď cez zimu takto primrznú a ty hneď pustíš stierače, vieš? A tie gumičky natiahneš a zničíš. Inak to je zásada, keď odstavíte auto večer, prídete, že sneží alebo niečo, mokro je, také akože pľušť vonku a nechám zapnuté stierače, hej. A ostane to zapnuté a ja len dám zapaľovanie na aute a oni sa už akože rozhýbu. Čiže dobre je vypnúť si stierače, alebo potom niečo podložiť, alebo počkať, keď sa to zohreje. Tak. Dobre, no čo, ideme sa s Ferkom pozrieť asi na podvozok. Toto auto dobre vyzerá, ale zvykne sa tak hovoriť. Do jary to vydrží, čep búcha, ale na jar vymením, lebo po zime. Tak ako to je, Ferko? Nie, treba to urobiť automaticky. Ak zistíme, že niekde voľa niečo nám búcha, treba to automaticky odstrániť a kontrolovať hlavne stav tlmičov, brzd, manžety, lebo keď bude tá manžeta poškodená, ten čap ešte môže byť v poriadku, ale už tú zimu nám nevydrží. Čiže dá sa to aj tak povedať, že ak tie škody na podvozku narastú do jary, tak sú to potom väčšinou aj väčšie investície? Určite sú väčšie investície a predsa ide tam o tú bezpečnosť. No a keby som mal povedať svojmu mechanikovi, že toto a toto mi skontroluj na tom podvozku, tak čo by to malo byť možno? Manžety, čepy, výfuk? Výfuk, samozrejme, tlmiče, všetko, čo sa týka podvozku, treba skontrolovať. No tak z toho mi vychádza, že radšej si dať auto poriktovať akože na jeseň ako na jar. Určite. A čo sa týka súmernosti brzdného účinku, tak to už asi je každému jasné, že ak brzdy húčia, tak tiež by som to nenechával na jar, hoci v zime sa možno menej brzdí, ale to keď to začne ťahať do strany. Na tom ľade to už budeš potom cítiť. Bude brzdiť len jedna strana, dobre. No a dávam otázku. Prebrali sme si podvozok, stierače, akumulátor, chladiacu kvapalinu a čo ešte? No tak už z dizajnu mi je zrejme, že ide o celoročnú pneumatiku. To vieš, ako Vinetu prišiel a dole chytil, že 5 koní, 4 bez jezdce, hej, takže ja už aj tak tie pneumatiky viac menej poznám. Divy, tieto by sa za mňa dali zdriftovať celý rok, hej. Určite. A povedz mi raz, čo ty k tým celoročným pneumatikám, aký máš názor? Testujem, mám aj na nejakých autách obuté, ale na Toyotu, kde chcem ísť vyslovene, že na sneh, dávam jednoznačne zimné pneumatiky. Na Orave by som tiež išiel do zimných, pretože je tu príslov, máte tam kopec, a keď tam nasneží, tak tá zimná pneumatika, hoci tieto celoročky sú výborné na mokrom snehu, akože ide to, ale je rozdiel, hej? Rozdiel tam je. Ja by som si možno dal také kritérium, že ak nasneží extrémne a ten jeden deň si viem povedať, aha, tak dneska nejdem autom, alebo počkám, kým sa to posolí, kým to akože odhrnú, tak v pokoji celoročky. Ale ak niekto má, zvlášť na Orave, také, že idem stoj čo stojí, lebo mi to vyžaduje práca, čokoľvek, tak by som možno išiel akože do zimy, alebo by som určite odporučil zimné pneumatiky. Čiže za mňa si takýto názor, neviem, aké ty používaš, ako to ty meníš. Presne, veľa ľudí teraz strašne ide do týchto celoročných, ale na to ako vravíš, jazdí sa cez príslov denodenne, jednoznačne zimnú gumu. Určite. Keby som videl možno tak kde v Bratislave, že ako vravíš ty, že ráno idem do roboty a dneska nás nežilo moc, idem peši alebo idem električkou, tak vtedy áno. Presne ako vravíš ty, že keď to viem takto kombinovať, tak tie celoročné sú fajn, ale pri hustom snežení, cez priesmyky, určite do tých zimných. Aj ľuďom to stále hovorím. My robíme teraz
merania porovnávame zimné pneumatiky celoročné. Za mňa dajú sa tie celoročky, fakt sú dobré na mokré, na takom aj chladnom asfalte, tam dokonca sú lepšie než zimné pneumatiky. Čiže ten sneh by mohol byť kritérium aj s touto gumou, keď ti nasneží, tak trošku to mať to v hlave. Čiže máme to jasné, Orava, kopce, zimná pneumatika, o tom sa akože nemusíme baviť. Čo sa týka veku pneumatiky, máme ďalšie merania a zistenia, že keď je prémiová pneumatika tej vyššej kategórie, tak predsa len to stárnutie je také akože lepšie, povedzme si, že to nie je až tak degradujúce. A pýtajú sa ťa ľudia, keď kupujú pneumatiku, dajme tomu objednávajú, tak chcú dotko nejaké, že aby nebola stará. Jasné, to je podstatný faktor. Áno, ale je to podstatný faktor pri tom, keď je tá pneumatika používaná. Ak je normálne skladovaná, na to sme tiež mali nejaké akože výskumy, že ak je normálne skladovaná, tak nemusí ťa v predajni niekto buzerovať, že je to z minulého roka pneumatika. Jasné. A to zase je jasné, keby to bolo 5 rokov, je to rozdiel. To už je rozdiel, áno. Že presne ako pri tých použitých je to dotko najpodstatnejšie. A za mňa, neviem aký je tvoj názor, ale či už je možno celoročná, zimná alebo aj letná, ale dezen. Mať tam dezen. To je akože základ, lebo s holou koškou akože tak. A ďalšia vec je pri tých pneumatikách, pokiaľ je zlá geometria, delí vnútornú vonkajšiu hranu, to tiež nie je dobré, hej? Keď nie je rovnomerne vlastne dráta tá pneumatika. A to je, myslím si, že základný ukazovateľ, nemusí ísť ani na neviem akú digitálnu geometriu, ak to pridiera z jednej strany, tak si treba dať pozrieť aj geometriu. Dobre, divy, parkovačky idú, stretávačky sú, diaľka, to páli. Skúsme ešte dáke hnovky, výborne smerovky. No, svietla svietí, stírače stírají, sme zistili, čiže auto pripravené na zimu. Takto, ono v tom zimnom období skôr zbadáte, že vám nesvieti svetlo, ak by ste mali staršie auto a nemáte indikáciu na prístrojovke. Čiže treba svietiť za každých okolností bez debat. Akurát svetlo, môžeme niečo pokaziť, vyjmeme už žiarovky, čo je úplne elementárne, to je také základná ačko. Zručnejší, nepokazí nič. Niekedy sa nám stalo, že prišiel nám to zákazník, že mu to zle svieti, pozreli sme sa na to a mal šiknú založenú žiarovku, akurát na to som si dal pozor. Dobre, čiže v princípe kúpiť si žiarovky také, ako máme v aute, nešpekulovať také, aké sú homologované, to je ten základ. No a ešte otázka je palivo. Neviem, aké máte zvyklosti na Orave, ale ja aj na Orave Hroní, zvlášť do nafťákov, si dávam do boxu. Výsko dávaš? Jasné, to je najlepšie, čo môže byť na zimu, predísť auta hlavne. Čiže to aditivovanie paliva, súhlasíte so mnou, že mať radšej viac paliva v nádrži? Určite. No jasné, že. A ja napríklad na vozidlá, ktoré budú dlhšie stáť, používam 100-oktánový benzín, menej biovložší. Že ak iba občas idem, napríklad na tej Toyote, že idem len vtedy, keď sa ide driftovať na sneh, čiže inak to auto stojí, takže ja používam stovku benzín, aby tam bolo menej biovložky. Áno, aj to, ale používa sa aj také, veľa ľudí na zimu opakuje motorky, nejazdíš, stabilizátory, v podstate toto paliva sa používajú, od viacerých výrobcov sa to dá tiež zadovážať. A ja to dávam aj do posačky. No, napríklad. Do otcovej, lebo ja mám elektrickú, hej, ale do tej druhej dávam, lebo benzín degraduje, na to sme robili takýž pokusy. Dúfam, gafáci, že máte pripravené svoje auto na zimu. Ak nie, zastavíte sa na predajni, zruční chlapci poradia čo a ako. A otázka na vás, chlapci. Máte už pripravené auto na zimu, lebo šusterka vypustí? Ešte nie. Ja ešte nemám ani pre zube. Ale budeme to spolu s vami robiť. Ďakujeme za sledovanie. Stretneme sa opäť na budúce a dovtedy široké, bezpečné cesty a nezabudnite, že v zime sa zvykne aj šmíkať. Čaute. Čaute.